Ak sú vaše pánty uvoľnené alebo skrutky otrhnuté, nevymieňajte len panel dverí. Táto špeciálna krátka rozpínacia opravná skrutka umožňuje jednokrokovú inštaláciu a opravu bez poškodenia pôvodného materiálu. Jemne ju zatlačte do otvoru a 4 hroty sa automaticky otvoria a zaistia na mieste. Čím pevnejšie ju utiahnete, tým bezpečnejšie bude. Panel dverí nespadne ani po častom otváraní a zatváraní. Funguje na dlaždiciach, kameni a dreve. 14 mm krátky a presný dizajn neprenikne do materiálu. Je vyrobený z pozinkovaného materiálu odolného voči hrdzi, je odolný a nehrdzavie ani vo vlhkom prostredí. Či už ide o kuchynské a kúpeľňové priečky, nástenné polís, háky alebo upevnenie pántov dvierok skriniek, dá sa použiť. Opravíte si ju sami za pár minút. Je neuveriteľne cenovo výhodná a nevyhnutná položka pri oprave nábytku. Výrobca ponúka časovo obmedzenú zľavu, takže si ju nenechajte újsť, ak ju uvidíte.